odmieta vlastnú dcéru. Sa nám narodila dcéra, ktorá je, prepáčte, škaredá ako opica. Ja mám rád všetko perfektné. Na vine majú byť utajené skrášľovacie operácie jeho manželky. Videl si na to krásny obrázok, ale tak ja som ťa vnímal ty ako... Brať. Ty si urobil chybu. Veď ty si umelá, úplne umelá. Život nie je katalóg. Nové prípady zo súdnej siene. Dnes o 18:00 na Jojke.